Príjem je ako vzduch pod krídlami. V podobe základného príjmu by sa stal občianským právom. Vitajte na Zemi. Príjem má dnes každý. Väčší alebo menší, inak by vôbec nemohol žiť. Otázkou je, za akých podmienok, ako dnes ľudia získavajú svoje príjmy. Viac ako 4 z 10 Slovákov dostávajú príjem za to, že sa venujú platenej práci. To je práca, ktorou si človek zarába na živobytie. Práca pre zárobok. Príjem 3 z 10 pochádza od ich rodinných príslušníkov. Ide predovšetkým o deti a mladistvých. Takmer 2 z 10 žijú z renty alebo z dôchodku. A približne 1 z 10 žije z podpory v nezamestnanosti alebo zo sociálnych dávok. Všetky príjmy sú výsledkom hospodárenia. No iba 45% obyvateľov sa preto venuje zárobkovej činnosti. Všetci ostatní majú iné príjmy. Takzvané transferové príjmy. Príjmy, ktoré nie sú bezprostredne spojené s prácou. Základný príjem by nám teda nemal byť až taký neznámy. Neznáma je pre nás nepodmienenosť. Do akej miery sú však podmienky na získavanie príjmu primerané dnešnej dobe? Ak nechceme byť celkom naivní, mali by sme vychádzať z toho, že pracovný trh v budúcnosti pravdepodobne nebude schopný plniť úlohy sociálnej integrácie pre všetkých. A keď si zablokujeme druhú možnosť, základný príjem, núti nás to k tomu, aby sme všetko vsadili na jedinú kartu, na hospodársky rast za každú cenu. A práve tak dnes vyzerá reálna politika. Od krajnej pravice až po krajnú ľavicu a späť. Všetci volajú po hospodárskom raste. To znamená, že rozmýšľame kvantitatívne a znižujeme si tak šancu navrhnúť kvalitatívne nové a hodnotnejšie modely organizácie našej spoločnosti. Ani hospodársky rast však dnes už nemusí viesť k vytvoreniu vyššieho počtu pracovných miest. Keď si to zrátame a počiarkneme, tak je to práve naopak. Predpokladom hospodárskeho rastu však zostáva, že existuje kúpyschopný dopyt. To znamená, že ľudia majú vo vrecku peniaze. Čo si o nepodmienenom základnom príjme myslí Klaus Wellershoff, hlavný ekonóm najväčšej správcovskej spoločnosti na svete a zároveň jednej z najväčších bank sveta? Nepodmienená podpora ľudí, to je princíp, o ktorom verím, že sa natrvalo presadí. A že sa aj presadiť musí, no s ohľadom na množstvo našich nárokov, to vôbec nebude ľahké. Aké nároky by to mohli byť? Možno zachovanie počtu pracovných miest? To požadujú všetci politici. Ide však pritom o prácu. Alebo o daňové príjmy. Alebo o to, aby čo najmenej ľudí žilo zo sociálnych dávok a zabránilo sa tak explózii štátnych výdavkov. Pôvodcom tejto explózie výdavkov však nie je zlý štát. Ide o logický dôsledok príbehu úspechu. Logikou príbehu úspechu je racionalizácia. Tá sa uskutočňuje aj pred dverami vášho domu. Ak príbeh úspechu pokračuje, stavia nás pred otázku. Táto otázka sa vynára aj v súvislosti s myšlienkou základného príjmu. Existujú rôzne modely základného príjmu. Všetkým je spoločná definícia iniciatívy Netzwerk Grundeinkommen.
zahŕňa 4 kritériá. Nestrácajme však kontakt s realitou. Základný príjem neznamená pre každého viac peňazí. Nejde o peniaze, ktoré by človeku len tak padli zhora a pribudli mu navyše, ale o sumu, ktorá vrastá do existujúceho príjmu. Príjem zo zárobku tak bude menší. Nezmení sa celková výška príjmu, ale to, z čoho bude pozostávať. Základný príjem je iný druh príjmu. Nie je to minimálna mzda. Nie je to platba za niečo. Nie je viazaný na prácu. Viaže sa na osobu. Pri všetkých zmenách. A vlastne ide aj o to, že či sa chápeme ako tovar. Čiže teda, že či človeka chápeme ako tovar. Dnes vlastne prevláda taká mienka, že sa treba predať. To znamená, že ľudská práca, aj sa hovorí o pracovnej sile, človek sa chápe ako tovar. No ja si myslím, že to vlastne odporuje ľudskej dôstojnosti. To znamená, že pokiaľ človeka nemáme chápať ako tovar, že pokiaľ sa človek nemá predávať, tak vlastne nemôže byť vlastne za tú prácu platený. Ale musí byť tak povedať, musí proste tie peniaze musí dostávať na to, aby mohol niečo tvoriť. To znamená, že práca a príjem musia byť v tomto zmysle vlastne oddelené. Na rozdiel od komunizmu, ktorý jednotlivca potláča, a trhového liberalizmu, ktorý chce nechať jednotlivca odkázaného len na seba samého, poskytuje základný príjem zabezpečenie, umožňujúce jednotlivcovi, aby sa rozhodoval čo najslobodnejšie. A to je možné iba vtedy, ak má zaručený príjem. Ten musí byť samozrejme taký vysoký, aby ste sa naozaj mohli práce pre zárobok zrieknúť. Možnosť zrieknúť sa je predpokladom toho, aby sme sa mohli stretať slobodne a ako rovnocenní. Väčšina tých, čo sú dnes odkázaní na sociálnu pomoc, by na ňu so základným príjmom odkázaná nebola. Základný príjem nahrádza štátne transferové platby do úrovne jeho výšky. Iba tam, kde je sociálna pomoc potrebná vo väčšej výške, ostane zachovaná v čiastke, ktorá presahuje základný príjem. Viac peňazí vo vrecku budú mať so základným príjmom iba tí, ktorí dnes majú menej. To sú predovšetkým deti a mladiství, to znamená rodiny. Ďalej príjemcovia pri veľmi nízkych dôchodkov, zamestnanci a samostatne zárobkovo činné osoby s nízkym platom. Základný príjem odstraňuje chudobu a stabilizuje strednú vrstvu prostredníctvom zabezpečenej východiskovej základne. Odstraňuje strach zo staroby. Nie sú to peniaze, ktoré jedni dávajú druhým a potom nad nimi vynášajú súdy. Nie je to nejaká dodatočná pomoc v núdzi, ale perspektíva. A to pre všetkých. Základný príjem nepredpokladá lepšieho človeka. A nerieši problémy. Nerieši ich peniazmi. Umožňuje však viac riešení prostredníctvom ľudí. Thomas Paine ako prvý definoval ľudské práva a bol jedným zo zakladateľov Spojených štátov amerických. Názov United States of America pochádza od neho. Svojím spisom Common Sense, slovenský zdravý rozum, inicioval proces vyhlásenia nezávislosti severoamerických kolónií od britského kráľovstva. Jeho myšlienky mali veľký vplyv na prvú demokratickú ústavu sveta. Pokladáme za isté tieto pravdy, že všetci ľudia boli stvorení ako rovní a stvoriteľ ich obdaril určitými neodňateľnými právami, medzi ktoré patrí život, sloboda a túžba po blaženosti. Rights of man. Ľudské práva. Pre vtedajšiu dobu čosi nehorázne. A pre tú dnešnú tiež. Rovnaké práva pre všetkých len na základe toho, že je človek človekom. Čo je to za nezmysel? Práva predsa prináležia iba tým, ktorí majú majetok. Tí ostatní by aj tak nevedeli, čo s nimi. Len by začali byť drzí. Ľudské práva? Veď to by znamenalo zrušenie otroctva. A kto nám potom bude poskytovať servis? K
Kto urobí to veľké množstvo neobľúbenej ťažkej práce, ktorú nechceme ani uznať, ani zaplatiť? Takéto obavy môžeme mať aj dnes. Napríklad pri základnom príjme. Hospodárstvo sa zrúti, v spoločnosti prepukne chaos. O mnoho horšie to však bolo vtedy, keď sa ukázalo, že zem je guľatá. Cirkev dlho nechcela upustiť od plochej dosky. Tá bola obklopená vodami chaosu. A kto sa odvážil pri veľmi blízko k okraju, mohol do nich z nenazdajky padnúť. Nad ňou sa klenuli pevné nebesia, kde sa po svojich dráhach pohybovali hviezdy. A nad nimi sféry, kde prebývali mocnosti, ktoré v človeku vyvolávali nádeje i strach. Tak dnes vidíme peniaze a hospodársku sféru. Od predstavy zeme ako plochej dosky záviselo všetko, čo tvorilo obraz sveta, čo zabezpečovalo poriadok a bezpečnosť. A tak každá doba nanovo zakúša, že zem je plochá a niekto sedí hore. Veď ako by to bolo, keby zem bola guľatá? Keď sa ňou však nakoniec predsa len stala, aj naďalej sa samozrejme nachádzala v strede vesmíru a rozhodne sa neutáčala okolo vlastnej osy. To však veľmi komplikovalo znázorňovanie zákonitostí pohybu planét. Pri ňom totiž záleží práve na tom, kde človek umiestni svoje stanovisko. A tak je to aj pri základnom príjme. Komplikovaný je len vtedy, keď neviem o svojom vlastnom pohybe. Na hranice svojho chápania narazím i hneď len, čo vychádzam z toho, čo je dané, očividne hotové a zabalené do ideológií. Jednoduchším sa to stane, keď budem vychádzať z človeka a z toho, čo sa ešte iba formuje. Každý systém sa utvrdzuje v tom, že je správny a sám od seba sa nie je schopný pretvoriť na iný. Toho je schopný iba človek. Základný príjem je v Rakúsku, vo Švajčiarsku a v Nemecku témou, o ktorej sa diskutuje. Myslím, že to súvisí aj s tým, že naňho dozrel čas. Človeku vráti jeho dôstojnosť. A neviaže sa na spoločenskú bezúhonnosť. Základný príjem pôsobí predovšetkým proti eskalácii sociálnych napätí, ktoré tu dnes máme. Dnes zaberajú pracovné miesta mnohí, čo vôbec pracovať nechcú. Tu hovoríme o pripravujú nás o pracovné miesta. A bez práce je mnoho ďalších, ktorí pracovať chcú. Teda, že je to na mojom rozhodnutí, že môžem povedať chcem alebo nechcem. V tom je ten pokrok. No, keď tak o tom uvažujem, pre mňa je na tom najvzrušujúcejšie to, že na konci života už nebude mať výhovorku, čo som chcela urobiť, som neurobila, lebo som si to nemohla dovoliť. Áno, to je pravda. Kto tu študuje iba preto, že to chceli jeho rodičia? V akej spoločnosti chceme žiť? Takže ak nemáte otázky, môžete ihneď spustiť svoje počítače. Znamenalo by to množstvo iniciatív. Teda, ja som skeptický. Som veľmi skeptický. Myslím si totiž, že ak to bude existovať, tak motivácia niečo robiť a pracovať klesne na nulu. Klesne na nulu. Práca pre zárobok zvyšuje chorobnosť, pretože časový priestor na jej vykonávanie, empiricky sa to dá veľmi jednoducho dokázať, sa neustále skracuje. Podstatné je, že základný príjem vedie k slobodnejšej spoločnosti. To je rozhodujúce. Zbavuje ľudí závislosti na mzde a prispieva k ich väčšej samostatnosti. Neskôr potom samozrejme vyvstane i otázka, ako to financovať, pretože nejako sa to zaplatiť musí. Ja ako národohospodár viem spočítať, že sa to dá. Mimoriadne vysoké nároky kladie to, že každý sa s tým musí naučiť zaobchádzať. To je na veci to veľké. A tu sme celkom na začiatku. Nie pri financovateľnosti. Financovateľnosť je zaručená. Sloboda je ťažká škola.
hrôzostrašných vízií 21. storočia je dosť. Noviny sú ich plné a naše hlavy tiež. Nejde o nejakú veľkú svetodejinnú tému, na ktorej môžeme mať účasť iba ako diváci. Táto téma sa týka nás všetkých, pretože každému z nás dáva väčšiu možnosť, aby zanechal to, za čo nechce byť zodpovedný, a robil to, čo skutočne robiť chce. Alebo nám hrozí, že mnohí potom ostanú len tak doma, že potom už nikto nebude pracovať, kolesá sa zastavia ako pri dlhodobom štrajku a vedúci odídu na trvalú dovolenku. A zodpovednosť v nedohľadne. Nikto viac nevesluje. Nik sa viac nebifľuje. Univerzity úplne prázdne. Neoslabuje základný príjem chuť zvyšovať si kvalifikáciu. Kto by zo seba robil ľudský kapitál, keď nemusí? Pritom podnikom už dnes chýbajú kvalifikovaní pracovníci. Aký bude ďalší osud hospodárstva? Najviac ma poburuje fakt, že sa úplne stratilo porozumenie pre to, na čo tu vlastne ekonomika alebo hospodárstvo sú. Že je to jedna z oblastí ľudského spolunažívania, ktorej úlohou je umožňovať život, vytvárať pre nás dobré veci, ktorými môžeme disponovať. Tento spôsob myslenia sa úplne vytratil. Z hospodárstva sa stal samostatný mechanizmus. Ten sleduje celkom iné ciele, ktoré už sotva majú niečo spoločné s ľudským životom, ktorý je dokonca schopný ľudský život zničiť. Napriek všetkému som pevne presvedčený, že potrebujeme systém, kde sa za výkon platí a dobrá práca je odmenená. A systém, kde sú všetci platení rovnako, alebo dostávajú rovnaký základný príjem, bude viesť k tomu, že nakoniec sa celá spoločnosť založená na podávaní výkonu zrúti. Platené výkony na Slovensku za rok 2008. 3,9 miliardy hodín v práci pre zárobok. Neplatené výkony. 3,7 miliardy pracovných hodín v domácnosti, rodičovskej starostlivosti a občianskej angažovanosti. Základný príjem by vôbec nebránil tomu, aby sa za prácu platilo. Otázne je možno skôr to, aké potom musí byť vedenie ľudí, ak ich už nie je možné až tak dostať do pozoru peniazmi ani vo firmách, ani v spoločnosti, keď je konanie ľudí menej určované príjmom. Na základe čoho si potom človek určí, čo bude robiť? Všetci budú vylihovať na kúpaliskách? Na uliciach budú kopy odpadkov a o parky sa budú starať dôchodcovia? Nepodrýva základný príjem spoločnosť založenú na výkone, pocit samostatnosti, radosť z vlastného úspechu? Nie je to aj tak trochu nudné, že každý už príjem má? To je dobré ešte tak pre starých hippisákov alebo waldorfských žiakov, ktorí si myslia, že človek je od prírody dobrý. Veď človek je aj zviera a nechce nejaký základný príjem, ale skôr lovecký revír. Radšej počkajme a uvidíme, čo nám prinesú nové trhy. Cesta zarúbaná. Aj takto žije mnoho ľudí. Bez prístupu k prestretým stolom. Viedol by základný príjem k zbližovaniu ľudí? Alebo by prispel k ešte hlbšiemu rozdeleniu spoločnosti na chudobných a bohatých? Lukratívne pracovné miesta, drahé vzdelanie a neobmedzené spravovanie kapitálu pre jedných, zatiaľ čo druhí sa prispôsobia základnému príjmu. Budú sa oddávať svojim nádejám, venovať sa záľubám, za 2 eurá na hodinu si ešte niečo privyrobia a pri dôležitých veciach nebudú ďalej prekážať. Zneužiť možno aj základný príjem, keď sa stanoví v takej výške, ktorá nestačí na živobytie. A keď sa kvôli nemu všetky sociálne dávky zrušia, to potom znamená pracovný nátlak pre všetkých, bez výstrahy. Za mzdy ako v Číne, a bez toho, aby základný príjem človeku umožňoval pracovnú ponuku odmietnúť. A ak sa navyše vyplácanie skomplikuje prostredníctvom rôznych zdrojov, zvláštnych modelov, protiplnení a podmienok,
dostaneme približne rovnakú situáciu ako dnes, ibaže ešte vyostrenú. Kto nechce pracovať, nech ani nie je, povedal apoštol Pavol. A mienil tým tých, ktorí ničím nie sú spoločnosti na prospech. Ak je pre nich spása už tak veľmi blízko, hovorí Pavol, že prestali pracovať, tak nech rovno prestanú aj jesť. On ešte mal zmysel pre humor, iný už nie. Tu vytiahli chovancov v koši pod strop nad jedálenský stôl. A nedostanú nič. Primálo totiž pracovali. Odopieranie jedla. Všetky pravidlá sa stávajú desivými, ak sa z nich vytratí duch. Diskusie o základnom príjme majú v prvom rade za úlohu skoncovať so starými myšlienkovými vzorcami. Napríklad s ideológiou, že iba ten, kto vykonáva prácu spojenú so zárobkom, má právo jesť. Diskusie o základnom príjme musia odstrániť tento chybný spôsob myslenia, že iba ak človek chodí do práce, prispieva k dobru spoločnosti. Veď predsa existuje aj taká platená práca, kde je to presne naopak. Kto nepracuje, nehneje. Tak sme si to zvnútornili. Umelec Jozef Beuys napísal nové pravidlo. Kto nechce myslieť, letí z kola von. Jedla totiž máme dostatok, aj všetkých iných tovarov. Otázne je iba, ako je to s prácou. Práca na prírodnej báze, práca na hmote a práca vo výrobe, tá sa vďaka Bohu končí. Hospodárstvo má za úlohu oslobodiť ľudí od práce. S týmto sa v novinách nestretneme. K čomu teda oslobodiť? Nenájdeme to ani v podnikateľských víziách. Prepúšťať spolupracovníkov nie je pre nikoho ľahké. No práve to sa deje. A keď to uznáme ako fakt, či dokonca ako úlohu, stane sa zrejmým niečo iné. Oslobodiť od práce znamená aj oslobodiť k práci. Že sloboda znamená iba dovolenku a voľný čas je predstava človeka, ktorý je ešte nesamostatný. Čo sú to za pracovné miesta, do ktorých sa investuje? Všetky investície do nových pracovných miest sú zároveň racionalizačnými opatreniami. Vyvíjajú sa veci, ktoré prácou šetria. A nenájdete ani jedného manažéra, ktorý povie, ako môžem urobiť niečo, čo prinesie viac práce. Úlohou hospodárstva je uspokojovanie potrieb. A to efektívnym spôsobom, akým to robí každý. Úlohou hospodárstva teda nie je zabezpečovať ľuďom prácu. A na druhej strane každý človek má nejaké vlastné ciele, vlastné otázky a úlohy. A mnohí sa im nemôžu venovať, pretože im za to nikto nezaplatí. Spoločenským problémom, ktorý máme, je, že mnoho ľudí, ktorí dnes majú pracovné miesto, majú v skutočnosti vlastne iba miesto na poberanie príjmu. Mať miesto len na poberanie príjmu znamená vykonávať nejakú činnosť iba preto, aby z nej človeku plynul príjem. Aj keď je to činnosť, v ktorej nevidí zmysel. Spoločensky je to problém, pretože to prispieva k frustrácii ľudí a mnohým chronickým chorobám. Na Slovensku sa cíti 37% zamestnancov úplne na správnom mieste. To je o niečo viac ako každý tretí. Viac ako polovica, 62%, je so svojou prácou ako tak nespokojná, vidí však aj dobré aspekty. A 1% zamestnancov je so svojou prácou vyslovene nespokojných. V Nemecku je ale so svojou prácou vyslovene nespokojný približne každý desiatý zamestnanec. Takzvaný boj o prácu je bojom o príjem. A skutočným bojom o prácu sa človek bráni proti odňatiu práce. Pretože moja práca, to som ja. Právo na prikázanú prácu však nemôže existovať. Neexistuje právo na povinnosť. A neexistuje ani právo na to byť kúpený.
Právo na prácu môže byť iba právom na takú činnosť, ktorú niekto sám zo seba chce a robí. A tú človeku nemožno ani prideliť, ani odňať. Takéto právo na prácu si však vyžaduje právo na príjem. Ako to, že máme prácu a pracovný úrad, no nemáme nejaký príjmový úrad? Veď to predsa nejde. Tento mladý muž má na mysli, že má síce veľa práce, nemá však nejaký príjem. Aké spoločenské dôsledky by mohlo mať právo na príjem? Švajčiarsky sociológ Uli Mäder uvádza niekoľko hlavných bodov. Bolo by možné kriticky odlíšiť jednostranné a obmedzené zameriavanie sa na zárobok a sústrediť sa na otázku zmyslu. Čo je vlastne v živote dôležité? Ľuďom by to poskytlo oporu. Dodalo by im to väčšiu istotu. Vytvoril by sa priestor pre tvorivý rozlet. Vzrástla by spokojnosť. Ľudia by sa nemuseli až tak kontraproduktívne spoliehať na svoje široké lakte. Nemuseli by byť posadnutí profitom na úkor iných. Náš dnešný systém s jeho extrémnou konkurenciou nás totiž navádza práve k tomu, aby sme tie mechanizmy, ktoré vedú k solidárnosti, obchádzali. Toľko profesor sociológie. Ako to však vidí niekto, kto práve ide z práce a počuje o tejto myšlienke po prvý raz? To znamená, že všetci by mali rovnaký plat? Nie, všetci budú zarábať toľko, koľko zarábajú. Rovnaký plat. Ale všetci by mali ako základný príjem. Ale iba ak pracujú. Nie, bez ohľadu na všetko. Bez ohľadu na všetko? Každý to dostane. Ale potom určite vystane otázka pracovnej motivácie. Ak mám tak či tak garantovaný zárobok, prečo by som potom šiel ešte pracovať? Ako by to bolo u vás osobne? Ja by som rád pracoval. Myslím, že sedieť doma nie je na nič dobré. Mám rád svoju prácu, robím ju rád, ale sú určite takí, ktorých už potom k práci nepohnete. Ak by existoval základný príjem, šli by ste potom ešte pracovať? Spontánne odpovedá približne 60% áno bez ozmeny. Približne 30% odpovedá áno, ale už nie na plný úväzok. Alebo aj niečo iné ako dnes. A približne 10% hovorí úplne otvorene. Najprv sa vyspať a potom uvidíme. Cestovať, starať sa o druhých, ešte raz študovať. Ak by existoval základný príjem, myslíte si, že ostatní by potom ešte pracovali? Približne 80% odpovedá. Nie, pravdepodobne by potom väčšinu nebolo možné pohnúť k práci. Čo je to za prácu, ku ktorej treba byť poháňaný? Vlastná práca to určite nie je. Pri nej je človek pohoničom sám sebe. Kto je tým pohoničom, čo nás do nej ženie? Takouto prácou je každodenná, nekonečná, úmorná drina a detská práca. Všetko v minulosti úplne normálne. Aj dnes ju nakupujeme. Ibaže už o tom až tak presne nevieme. Veci totiž pochádzajú z ďalekého východu. Tam sa teraz robí mnoho tzv. Špinavej práce. Aj u nás ju radi nechávame na ľudí z odinakiaľ. Čo na tom, že bez dokladov, zmluv a akéhokoľvek zabezpečenia? Náhrada mzdy pri chorobe? Takzvaná špinavá práca nie je bezpodmienečne špinavá sama o sebe, ale pre nízke ohodnotenie, nízku mzdu a zlé pracovné podmienky. Je to často práca, ktorá odstraňuje špinu druhých. Kto robí túto prácu špinavou? So základným príjmom môže človek povedať aj nie. Ale kto potom bude robiť špinavú prácu? Existujú tri možnosti. Teraz som si predstavila pokladničku v hypermarkete. Ju možno práca až tak veľmi nebaví. Šla by vôbec ďalej pracovať so základným príjmom? Spýtajme sa teda ženy za pokladňou. Áno,
Ja by som pracovala, pretože si neviem predstaviť sedieť doma a nič nerobiť. Aj keby som mala taký ten 500-eurový základ. Áno, to je iba také číslo 500 eur. Môže to byť aj viac, alebo menej? Poprvé, vôbec by mi to nestačilo, musím sa priznať. Preto názov základný príjem. Mal by postačovať na to, čo je potrebné k životu na kultúrnej úrovni. Chcieť zarábať viac peňazí bude pre väčšinu rovnako samozrejme ako dnes. Ale späť ku pokladni, že to nie je práve vysnívané povolanie? Isté, že ľudia si stále myslia, že je to iba taká otravná rutina pri pokladni. Ale človek stretne veľmi veľa ľudí a vždy záleží na tom, aký je on sám. A ja som vlastne veľmi otvorený človek, nemám nejaké problémy a zdá sa mi to tu celkom super. Na jednej strane by sa toho teda až tak veľa nezmenilo. Bez práce by som nemohla. Pre mňa by to bolo priveľmi nudné. Na druhej strane sa však môže všeličo zmeniť. No áno, potom by som mohla aj cestovať a vidieť rôzne veci, čo teraz nie je možné. Musím sa totiž učiť, aby som sa mohla zamestnať. A ten stres so zamestnaním, pre všetkých je také ťažké nájsť si zamestnanie. Človek je tu, no voľné miesta takmer nijaké. Keby existoval základný príjem, nebolo by to až také stresujúce. Človek by potom nemusel žiakov pripravovať na to, že si nejakým spôsobom budú musieť nájsť pracovné miesto, aj keby sa mali upísať čertovi. Pričom aj tak všetci dobre vieme, že tie už dlho pre všetkých neexistujú. Táto živá situácia, v ktorej sa dnes nachádzame. Táto téma je veľmi zaujímavá najmä pre mladých ľudí, pretože práve dnes na školách zisťujeme, koľko veľa mladých trpí obavami z budúcnosti. A v škole sa už notoricky pripravujú na nejaké povolanie a volia menšie zlo zo strachu, aby neskôr nezostali s celkom prázdnymi rukami. A v základnom príjme vidím možnosť a šancu chopiť sa práve toho, čo by človek naozaj rád robil a čo je schopný robiť dobre. Ja s tým vidím spojenú krízu, krízu zmyslu. Človeku to poskytne čas a priestor na to, aby si veci mohol premyslieť. A čo by základný príjem znamenal pre prácu? Práca by sa rozdelila medzi viacerých ľudí a opäť by im prinášala väčšie uspokojenie. A ako to bolo s tou krízou zmyslu? Áno, ja si myslím, že väčšinou žijeme vo veľkej ilúzii. Že žijeme na úkor prírody, na úkor budúcich generácií a na úkor našich partnerov. Nechceme si priznať, čo pre nás robia druhý. Táto závislosť, toto bratstvo, pokiaľ to jasne nepríjmem, som dlžníkom svojich blížnych. Toľko k bratstvu. A rovnosť? V demokracii? Pre mňa má základný príjem aj funkciu akéhosi demokratického paušálu. Ľudia budú menej vydierateľní, ak budú materiálne zabezpečení. A to umožní rozvoj demokratickej spoločnosti, z čoho budú profitovať všetci. Bohatí aj chudobní. A čo umenie? Dokonca aj keď nepracujem, keď fyzicky nevytváram nejaké dielo, stále pracujem. A v tom spočíva problém umeleckej práce. Dostaneš zaplatené aj za obdobie, keď len tak žiješ a zhromažďuješ idei na nové dielo? Na rozdiel od času, keď som fyzicky v štúdiu a mám objednávku na vytvorenie diela. Teda, ako financovať sám seba, aby sa ti vytvoril priestor pre inšpiráciu? Veď život je umením v istom zmysle. A ako nastávajúca matka? To by bolo vynikajúce, pretože potom by som sa mohla starať o dieťa do takej miery, do akej to chcem ja. Bez toho, aby som mala zlé svedomie. A to, čo chcem robiť, by som mohla robiť tak, ako to chcem ja. A nie, ako to možno chce ten, kto prácu sprostredkuje. Myslím si, že by to bolo veľmi dobré, práve v tejto situácii. A keď raz dieťa dospeje, so základným príjmom sa môže rýchlejšie osamostatniť.
Je vôbec možné so základným príjmom dospieť? Ak človek vie, že jeden príjem má tak či tak istý. Ako je to so základným príjmom a dospievaním? Nestrávil by som tak veľa času rebelovaním. Možno by som sa integroval a našiel si miesto v spoločnosti o mnoho ľahšie, pretože cena by nebola až taká vysoká, existenciálne vysoká. Menej by som sa obával, že sa bude musieť vzdať toho najdôležitejšieho. Má to množstvo súvislostí. Spája sa s tým veľmi veľa vecí a mnohé tým možno vyriešiť. Musíme sa cítiť čoraz zodpovednejší za všetko, čo sa vo svete deje. Nemôžeme sa dnes izolovať od sveta, ktorý sa tak zmenšil. Rozhodujúce je, aby ľudia začali rozlišovať medzi poberaním príjmu a prácou, aby si vnútorne uvedomili, že príjem mám na to, aby som mohol pracovať. A nie, že pracujem, aby som dostal príjem. Ja osobne pokladám základný príjem za akýsi Archimedov bod, ktorý povedie k tomu, že následne sa začnú nastoľovať mnohé ďalšie otázky. Nie je totiž možné podnietiť vznik veľkého hnutia, ak chce človek pohnúť s viacerými vecami naraz. Ďalej sa dostaneme, iba ak vsadíme na silu individua. Sila individua, na tej bude záležať. Že by raz človek mohol lietať, bolo po tisícročia iba utópiou. Mnohí to skúšali a bolo očividné, že sa to nedá. Vďaka technike je to dnes samozrejmosť. Alebo hlasovacie právo. Ako by mohla fungovať spoločnosť, keby o nej spolurozhodoval ktorýkoľvek hlupák? Keby jednoduchý občan so svojím obmedzeným rozhľadom a svojimi iba súkromnými záujmami mohol spolurozhodovať o tom, čo je dobré pre štát ako celok. A potom prišlo ešte aj to, že občanmi sú nielen muži. Ale i ženy. Ženy. Tie sú predsa priveľmi emocionálne. Treba ich uchrániť pred tým, aby svojimi rozhodnutiami do všetkého vnášali zmetok. A kto by potom vykonával domáce práce? Všetko argumenty, ktoré sa opäť používajú aj proti základnému príjmu. Vo Švajčiarsku bolo volebné právo pre ženy nakoniec zavedené v roku 1971. 3 roky potom, ako sa uskutočnil let na mesiac. A krátko predtým, ako sa to udialo, nikto nepokladal za možné, že by takáto vzbura proti moci bola vôbec možná. Celkom dobre sa teda darí to, čo je nemožné. Občan už viac nie je iba štátom ovládaným subjektom, ale sa to obrátilo. Každý jednotlivec je politicky zvrchovaný a štát už vládnou mocou iba poveruje. V slobodných voľbách a ľudových hlasovaniach. Práca už nie je iba to, čo diktuje pracovný trh. Človek tu nie je pre hospodárstvo, ale sa to obracia. Každý jednotlivec je hospodársky zvrchovaný
a prácou je mu to, v čom vidí svoju osobnú úlohu. So slobodnou príjmovou základňou, ktorá ako právo prináleží každému. Thomas Morus bol kancelárom anglického kráľa Henricha VIII. Nechcel si podávať ruku s vládou neprávosti a preto ho sťali. V roku 1935 ho za to vyhlásili za svätého a v roku 2000 ho pápež Ján Pavol II. Vyhlásil za patróna vládcov a politikov. Thomas Morus napísal Utópiu, správu o ceste na vzdialený ostrov, kde vládli lepšie pomery. Iní autori ho nasledovali. Odvtedy hovoríme o utópiách. Utopos znamená miesto, ktoré sa nachádza iba vo mne a mojej predstave. Nijaké miesto. Myšlienky o základnom príjme sa objavujú už v renesančných spoločenských utópiách. Utópie sú takým miestom, kde môže človek povedať, že je sám sebou. Každá nasledujúca doba uskutočňuje to, o čom sa predtým uvažovalo len ako o ideách. Osvietenstvo. Osvietenstvo znamená, že hovorím nahlas, čo vidím, čo si sám myslím a pokladám za pravdivé a navyše svoje poznatky aj všetkým sprístupňujem. Každá doba potrebuje svoje nové osvietenstvo. A na čom pri tom záleží? Úplne najdôležitejšia je schopnosť samostatného myslenia, samostatnej analýzy, pretože v prelomovej fáze sa staré myšlienkové vzorce, ktoré boli prevzaté od otca alebo matky, alebo učiteľa, alebo od farára, alebo od lekára, zrazu ukážu ako mylné, alebo obmedzené. A človek potom rýchlo musí objaviť nejaký nový myšlienkový model. A aj si ho musí sám pred sebou obhájiť. A potom to znamená, že človek sa učí veriť tomu, čo si sám myslí. Ak chceme vystúpiť na Matterhorn, musíme myslieť na to, aby sme zavčasu vstali. Okolo obeda totiž musíme byť na vrchole, aby nás pri zostupe nezastihla tma a chlad. Každý Švajčiar to vie. Pri spotrebe ropy sme sa všetci vyrútili na vrchol bez toho, aby si niekto premyslel, ako sa dostaneme nadol. Onedlho sa dosiahne Peak of Oil, vrchol ťažby ropy. A odtiaľ to pôjde prudko nadol. Plná zamestnanosť v zárobkovej práci je rovnako dočasná a svoj vrchol už prekročila. Futurológ Jeremy Rifkin v roku 1995 predpovedal, v akom rozsahu sa až môže uskutočniť znižovanie plnej zamestnanosti. Rifkinové prognózy sú diskutabilné, ale nevzali ich len tak zo vzduchu. V roku 1982 sa v USA vyrobilo 75 miliónov tón ocele. Bolo na to potrebných 300 tisíc ľudí. O 20 rokov neskôr sa vyrobilo 100 miliónov tón ocele, už na to však stačila iba štvrtina pôvodného počtu zamestnancov. Pravda, vytvorili sa aj nové pracovné miesta. Možno niekoľko stoviek v poradenstve a vo vysokošpecializovaných technológiách. A neplatí to len pre klasickú výrobu, ale aj pre mnohé služby. Internetová banka je extrémny príklad, ktorý však zreteľne poukazuje na existujúce vývojové tendencie. Pri rovnakej výške vkladov, akú má konvenčná banka, potrebuje tá elektronická len desatinu počtu zamestnancov. Tento vývoj sa neohraničuje na niekdajšie priemyselné štáty, ale je všeobecný. V pomere k produktivite klesá počet zamestnancov celosvetovo.
Pracovné miesta budúcnosti sa budú veľmi výrazne orientovať na model umelcov alebo publicistov. To znamená, nejaké pevné zamestnanie, niekedy menej peňazí, niekedy viac, niekedy menej práce, niekedy viac, niekedy sám, niekedy v tíme, na dobu určitú, väčšinou na dobu určitú a často z domu. Nová doba bude vyžadovať, aby sme sa nenechali riadiť strachom, chamtivosťou alebo nenávisťou, ale aby sme uskutočňovali svoje najvyššie ciele, tak dobre, ako je to len možné. Pred 100 rokmi vyprodukoval jeden človek pracujúci v poľnohospodárstve potravu pre ďalších troch ľudí. Čo dnes vyrobí jeden poľnohospodár, stačí pre 120 ľudí. Tu vidíme, o čo tu ide. A tak to je a bude takmer všade. Jeden človek dnes svojou prácou vykoná 100-násobne viac než pred 100 rokmi. Naše technické výtvory nám odoberajú veľa práce. To boli ciele predchádzajúcich generácií. Aké sú však naše dnešné ciele? Aby to šlo takto aj naďalej a aby pokrok bol pre čoraz väčší počet ľudí krokom späť? Opäť sa vydať na pospas strachu o holé prežitie? Ako keby sme viac nepotrebovali nejaké ďalšie idei. Technické inovácie akoby vznikali sami od seba. Úplne inak je to so sociálnymi inováciami. Je naozaj potrebné, aby sa čln najprv potopil. Ak nepracuje hlava, telo chradne. Sociálne zmeny potrebujú inú silu, než akou sa poháňajú stroje. V plavebných vodách pokroku sme po sociálnej stránke uviazli na mieste. Ako je na tom sociálny štát? Keď živé chceš spoznať a opísať skúsiš, prv ducha vždy z toho vypudiť musíš, aby si jednotlivé časti v rukách mal. A chýba ti len... duchovná súvislosť, žiaľ. Nechápem všetko, čo sa tu navraví. Z toho som maž tak osprostel? Jak by mi v hlave veľký žarnou mlel. Nedorozumenie sa začína vtedy, keď niekto chodí do práce a myslí si, že to robí pre seba, pretože za to dostáva príjem. Príjem však dostáva každý, pretože každý ho potrebuje. Každý je totiž odkázaný na prácu iných. Ak by bol príjem bezprostredne spojený s prácou, museli by najväčší príjem dostávať stroje. V skutočnosti je to však tak, že ľudia, ktorých prácu preberú stroje, ho potrebujú aj naďalej. Základný príjem neodstraňuje zárobkovú prácu. Ale oberá ju o jej absolútne postavenie. Vytvára väčší priestor pre opravdivosť. A zmysel nespočíva iba vo funkcii. Pred takmer 50 rokmi stála práčka vo Švajčiarsku 3550 frankov. Bolo to veľa peňazí. Tá istá práčka dnes, po 50 rokoch ďalšieho vývoja, stojí 3195 frankov. Cena teda zostala približne rovnaká. No pred 50 rokmi mal 1 frank trikrát väčšiu hodnotu než dnes. To znamená, že práčka dnes stojí iba tretinu toho, čo stála pred 50 rokmi. Pánske strihanie vlasov stálo pred 50 rokmi približne 2 koruny 50. Dnes približne 2 eurá 50. To znamená, že tam, kde bolo možné optimalizovať výrobné metódy, kde sa používajú technológie a preto tam netreba tak veľa ľudí ako predtým, náklady klesli.
Kde to tak nie je, napríklad u holiča, náklady stúpli. Drahá je ľudská práca. Pretože ľudia potrebujú príjem. A pretože je na ich prácu uplatňovaná daň. A pritom holič, pokiaľ ide o kúpnu silu, nezarába viac než predtým. Na pomere cien však vidíme, kde a do akej miery sa dala uplatňovať racionalizácia a čo pre nás racionalizácia znamená. Ak by sa cena práčky vyvíjala ako cena strihania, stála by dnes 105 tisíc frankov. Ak neviem, čo za mňa práčka vzala na seba, totiž nie iba to, že za mňa perie bielizeň, tak nedostanem odpoveď na otázku, či je nepodmienený základný príjem kultúrnym impulzom. Už pred 212 rokmi požadoval základný príjem Thomas Paine vo svojom spise Agrarian Justice. Zdôvodnil to takto. Všetci ľudia sú si od narodenia rovní a zem živí všetkých. Keď sa človek narodí, má nárok na kus pôdy, ktorá ho môže uživiť. Ak je však už krajina rozdelená medzi niekoľko málo ľudí, ktorí si myslia, že je ich vlastníctvom, ostatným treba zabezpečiť nejakú kompenzáciu. Touto kompenzáciou je základný príjem pre tých, ktorí nemajú vlastnú pôdu a preto sa nemôžu zaopatriť sami. Odvtedy začal fúkať vietor z iného smeru. Aj ten totiž, kto má vlastnú pôdu, dnes nie je schopný zásobovať sa sám. Je pre všetkých lepšie, ak si traktor nemusím skonštruovať sám a pôdu nehnojím len pre svoju domácu potrebu. Ak sú výnosy mojej práce vždy určené pre iných. Samozásobovanie znamená, že si svoju zeleninu vypestujem sám a žijem z toho, čo si viem vyrobiť sám. Čo u nás vyzerá ako samozásobovanie, je získavanie skúseností a nie samozásobovanie. Žijeme v systéme, kde sa zásobujeme navzájom. To znamená, že to, čo vytváram svojou prácou, je určené pre druhých. A to, čo si nárokujem pre seba, vytvorili pre mňa druhí. Táto súhra funguje prostredníctvom peňazí. Hodnota vytvorená prácou sa zaplatí, keď syr v obchode putuje cez pult ku mne a peniaze putujú opačným smerom. Keďže som platený za to, čo vytváram, myslím si, že to, čo robím, robím pre seba. V pekle je na stole nachystané chutné jedlo. A dlhé lyžice. Každý si vezme jednu. V nebi je to presne rovnako. Je pripravené chutné jedlo a lyžice. Každý si vezme jednu.
Pri vedomí takto zmenenej paradigmy je predsa veľmi zahambujúce, ak človeka, ktorý pre mňa pracuje, ponižujem tak, že sa musí plaziť v prachu, len aby prežil. Pre mňa je znakom novoveku absolútna individualizácia spoločnosti. Ľudia majú vlastné ciele, vlastné predstavy a je prirodzené, že hľadajú prostriedky, s pomocou ktorých by ich mohli uskutočniť. A v spoločnosti založenej na deľbe práce pritom veľmi veľkú rolu hrajú práve peniaze. Peniaze ako prostriedok k slobode. To je téma, okolo ktorej sa musíme točiť. Že to však mnohí ľudia nezvládajú a stávajú sa tak povediať z otrokmi peňazí a tým vlastne pôvodne danú príležitosť slobody opäť strácajú, to je tragédia a irónia našej momentálnej situácie. Stať sa otrokom peňazí? Čo to je? Že človek všetko konanie meria peniazmi. Ako keby peniaze boli hodnotou. A myslí si, že peniaze majú slúžiť predovšetkým na ďalšie rozmnožovanie peňazí. Viac moci nad peniazmi druhých a ich životmi. Otroci peňazí zotročujú druhých mocou, ktorú prepožičiavajú peniazom. S nepodmieneným základným príjmom by sa časť všetkých peňazí na základe demokratického rozhodnutia stala pre každého a pre všetkých prostriedkom k slobode. Peniaze slúžia, človek kráľuje. Vytvoria sa tým aj lepšie podmienky na plnenie globálnych úloh? Myslím si, že celkom jednoznačne. Konečne by sa vytvoril slobodný priestor na to, aby sa vo svete robilo to, čo je potrebné. Dnes totiž máme situáciu, ktorá je úplne absurdná. Investiční poradcovia hovoria, že veľkým problémom je pre nich to, že dnes je k dispozícii priveľa peňazí. Zároveň takmer všade existujú nadbytočné výrobné kapacity. A potom je tu obrovská nezamestnanosť. Je toho teda veľa, čo môžeme a musíme urobiť, a to neodkladne, ak sa chceme vyhnúť globálnej katastrofe. Voda je potravinou. A ako každá iná potravina, mala by mať trhovú hodnotu. Dieťa, ktoré dnes zomrie od hladu, je zavraždené. Peniaze neprúdia tam, kde sú potrebné. Uzatvárajú sa pred sociálnou realitou, izolované v zdanlivom sebarozmnožovaní. Pred dverami je ich nedostatok. Veľké sumy vznikajú ako dôsledok incestu. To, k čomu vedú, nevyzerá ako väčšie životné možnosti pre všetkých. Naopak, naakumulovaný zisk imploduje v besniaci systém. Namiesto budúcnosti, stavme sa, že... Že príjem a práca sa od seba musia oddeliť, to nám realita naznačuje čoraz jasnejšie. A ja si myslím, že základný príjem naozaj môže byť riešením nezamestnanosti. Je toho totiž skutočne veľa, čo treba urobiť. No nie sú na to peniaze. Takže si myslím, že základný príjem by mohol byť formou, ako viesť peniaze tam, kde sú potrebné. A ľudí uvoľniť k tomu, aby robili to, k čomu ich nabáda ich vnútro. Oddelenie práce a príjmu to vedie k základnému príjmu v určitej výške. Ako by sa to však malo v spoločnosti zorganizovať? Kruh predstavuje hodnotu vytvorenú v národnom hospodárstve. Čím produktívnejšie je hospodárstvo, tým väčší je kruh. Ako hodnotu vytvorenú v národnom hospodárstve označujeme to, čo sa počas roka v krajine vyrobí, ďalej spracuje a nakoniec predá ako tovary alebo služby. Takto vytvorená hodnota sa delí na štátny podiel a súkromný podiel. Približne polovica vytvorenej hodnoty ide prostredníctvom daní a odvodov štátu. Tým platíme naše školy, políciu, sociálne výkony,
a všetky ostatné výkony, ktoré nemá platiť jednotlivec, čo ich požaduje, ale ktoré chceme znášať ako spoločenstvo. Výkony, ktorými demokraticky poverujeme štát. Na Slovensku tvorila zložená daňová kvóta v roku 2005 38,2%, vo Švajčiarsku 36%, vo Švédsku 56%. V Rakúsku tvorila presne polovicu vytvorenej hodnoty, 50%, a v Nemecku bola približne 47%. Ako by to vyzeralo so základným príjmom? Pri príjmoch, ktoré vypláca štát, by bolo zavedenie základného príjmu iba zmenou v spôsobe vyplácania. Peniaze na tieto príjmy sú už totiž prostredníctvom existujúcich daní v správe štátu. Aj dnes štát vypláca tieto príjmy z daní. Ide o príjmy jeho zamestnancov, úradníkov a príjemcov štátnych dávok. Pri všetkých týchto príjmoch by bolo zavedenie základného príjmu iba zmenou v účtovníctve. Pri príjmoch zo súkromnej hospodárskej činnosti peniaze na základný príjem štát ešte nemá. Aby ich mohol vyplatiť ako základný príjem, najprv sa musia dostať do jeho správy, a to prostredníctvom daní. Tým sa však zvyšuje daňová kvóta. Znamená to ešte viac štátu? Znamená to menej štátu, menej sliedenia a poručníctva, jednoduchšie spravovanie. Štát je iba správcom základného príjmu a garantom právneho nároku naň. Daň sa však zvýši. A aká daň by to mohla byť? Vždy vyzerá ako najjednoduchšie zobrať ju od tých, ktorí viac zarábajú. Túto myšlienku financovať istý druh základného príjmu vyššími daňami z príjmov mal už Milton Friedman. Chudobným domácnostiam sa mala vyplácať daň z príjmu. Nazval to negatívnou daňou z príjmu. Jeho model dominoval v diskusiách o financovaní základného príjmu až do 90. rokov. Vyvinul ho v 60. rokoch a v USA už bol takmer zavedený. Miltonovi Friedmanovi šlo o štíhly liberálny sociálny štát. O 50 rokov neskôr by sa financovanie daňou z príjmu opieralo o to, čo ho bude čoraz menej. O zárobkovú prácu. Takto dnes vyzerá so sociálnym štátom. Viac ľudí bez zárobku znamená menej daňových príjmov z dane z príjmov. A vyššie dane z príjmov zaťažujú zárobkovú prácu ešte viac. Mačka sa hryzie do vlastného chvosta. Nezmyselné na dani z príjmov je to, že zdaňuje výkon a tým požiera vlastnú základňu. Aké dane by to teda mali byť dnes? Rozhliadneme sa tu v tomto konkrétnom podniku, ako je to vôbec s daňami teraz. Kaviareň v Bazileji. Viac ako 1000 hostí denne. 40 spolupracovníčok a spolupracovníkov. Obrat 3,5 milióna frankov ročne. A ako to vyzerá s daňami? Pre podnik dane vždy predstavujú náklady. A všetky náklady sa musia prostredníctvom predaja vrátiť späť. Inak človek o podnik onedlho príde. V podstate existujú tri druhy daní. Jednou je daň z pridanej hodnoty, tu platí priamo spotrebiteľ, a potom sú vedľajšie mzdové náklady a daň z príjmov. Daň z pridanej hodnoty je uvedená na každom pokladničnom bloku a je pre každého viditeľná. Pre podnik nepredstavuje nejaké náklady a nevystupuje ani v podnikovom účtovníctve. A ako je to s vedľajšími mzdovými nákladmi? Musím to robiť tak, ako keby pracovníci a podnik platili odvody na poli. Napíšem to spolupracovníkovi na výplatnú pásku, tak je to predpísané, nemôžem inak, a samozrejme aj do účtovníctva. Peniaze obidvoch častí ale platí podnik a pochádzajú, ako som už povedal, od hostí. Peniaze na daň z príjmov dostanú pracovníci skôr, než ich poukážu daňovému úradu aj v skutočnosti. No a samozrejme aj tieto nimi odvádzané dane z príjmov sú zakalkulované v predajných cenách. Čo teda zaplatím, keď vypijem jedno latte macchiato?
To je mlieko zmiešané s espresom. Tu stojí 5 frankov 20. Štvrtina ceny slúži na pokrytie infraštruktúry. To sú náklady na budovu, energie, nábytok a riad. Ďalšia štvrtina sú náklady na suroviny. To je mlieko, káva a kto chce, aj cukor. Najväčší podiel ceny tvoria mzdy. To je pre obsluhu. Ale aj pre tých, ktorí tu udržujú čistotu a celé to organizujú. A k tomu potom ešte pristupuje daň z pridanej hodnoty. Vo Švajčiarsku len 7,6%. To je daň, ktorá sa uplatňuje až vtedy, keď zákazník nakupuje. Keď sa teda celé úsilie na vytvorenie hodnoty zaplatí. Ak totiž predtým čašníkovi podnos vypadne z rúk, potom sa nevytvorí nejaká hodnota, aj keď od alpskej lúky až sem sa na latte macchiato vynaložilo veľa práce. Vyliate latte macchiato už nie je latte macchiato. A tak sa na ňo neuplatňuje ani daň z pridanej hodnoty. Tá stojí na konci vytvárania hodnoty a je zreteľne vyznačená. V cene sú však aj dane, ktoré nevidieť a ktoré sa už v procese vytvárania hodnoty uplatnili. V mzdách sú to dane z príjmu, vedľajšie mzdové náklady a sociálne odvody. Aj v surovinách sú však obsiahnuté dane, pretože pri ich výrobe sa tiež vyplatili príjmy, na ktoré boli uplatnené dane, a aj tie sa v cene prenášajú ďalej. A rovnako je to pri nákladoch na infraštruktúru. Platí to spotrebiteľ. Pretože až to, čo on vydá, sú peniaze, ktorými sa zaplatí všetko ostatné. Aj dane. Ako by to vyzeralo, keby sme to urobili očividným? Ak by boli dane v jednej čiastke, každému viditeľné ako daň z pridanej hodnoty a uplatňovali by sa až na konci vytvárania hodnoty, daň by sa zahryzla až do zrelého jablka a nie ho už vopred nahlodávala. Potom by na cene každý mohol vidieť, akým množstvom peňazí prispieva svojmu štátu, spolufinancuje a spoluriadi. Demokracia sa uskutočňuje pri pokladni. Pri pokladni sú si všetci rovní. Ak by daňou bola iba daň z pridanej hodnoty, čierna práca by prestala existovať. Potom by sa totiž ani na prácu neuplatňovala nejaká daň. Čierne predaje by však boli veľmi lákavé. Namiesto 2,50 zaplatiť uholiča pod rukou len 1 euro? To je veľký rozdiel. Ak sa vôbec nevystavia účtenky, vysoká koncová daň sa nemusí zaplatiť. Ak by však existovala iba táto jediná daň, tak aj daňoví kontrolóri by to mali ľahšie a boli by efektívnejší. Iba daňoví poradcovia by sa potom až tak neoplatili. Podnikom a finančnej správe by ubudlo množstvo byrokratických nákladov. Vo svete bez hraníc môžete ako štát dlhodobo udržateľným spôsobom vyberať dane iba vtedy, ak nájdete taký zdroj daní, ktorý vám nemôže uísť. Daň, ktorá nemôže uísť, je daň z pridanej hodnoty. Uplatňuje sa tam, kde spotrebiteľ vydáva svoje peniaze. Preto ju môžeme nazývať aj spotrebnou daňou. Túto daň nezaplatí ten, kto latte macchiato prinesie, ale kto ho vypije. Naproti tomu daň z príjmov to robí tak, ako keby bol môj príjem výnosom mojej práce, pretože to je to, čo si prinesiem domov. Je daňou samozásobovania a pri zásobovaní druhých a od druhých vytvára problémy. Viac starých ľudí, viac nezamestnaných. Ak by sme mali spotrebnú daň, pre štát by to finančne nebol problém. Spotrebúva sa totiž stále a vyrába sa dosť. A tu sa ukazuje ešte ďalší problém. Strojová práca je totiž od dane z príjmov oslobodená. Ak dnes dva produkty, z ktorých jeden bol vyrobený prevažne ľuďmi a druhý prevažne strojmi, stoja rovnako, potom je v cene prvého obsiahnutých relatívne viac daní a v cene druhého menej. Keďže stroje nemajú príjem,
Ich práca je do veľkej miery nezdanená. Je to ako pri čiernej práci. Vľavo, tak by to mohlo byť u holiča. A vpravo pri práčke. Keďže dane sa uplatňujú na ľudskú prácu, v prvom prípade je v cene obsiahnutých veľa daní a v druhom málo. Ak teraz v obidvoch prípadoch vezmeme iba efektívnu cenu vytvorenú v procese tvorby hodnoty, bez predtým započítaných daní, a na obidva uplatníme rovnakú percentuálnu sadzbu spotrebnej dane, aby celková daň dosiahla objem, ktorý bol predtým vyznačený červenou plochou, potom stojí prvý produkt menej a druhý viac ako dnes. Strojová práca už totiž nie je daňovo subvencovaná. Práca ľudí a strojov sa daňovo vyrovná, pretože daň sa uplatní až na výsledok tvorby hodnoty. Stroje nepreberú iba prácu, ale aj platenie daní. A ak by strihanie uholiča pri takejto spotrebnej dani stálo toľko ako dnes, celkové daňové príjmy by výrazne stúpli. Ak v sebe ceny produktov, tak ako dnes, vo veľkej miere zahŕňajú aj dane, tie potom idú s produktom aj cez hranice. Preto ak ľudia v zahraničí kúpia produkt zo Švajčiarska, platia tým švajčiarske školstvo, infraštruktúru a životnú úroveň. To je jedna nespravodlivosť. A tá ďalšia? Čo sa u nás tak výhodne nakupuje zo zahraničia, je okrem iných dôvodov také lacné aj preto, lebo tam sa pre ľudí realizuje menej štátnych výkonov a preto je ich v cene zahrnutých menej. Spotrebná daň by sa uplatňovala na všetky importy, na všetko, čo sa dováža, aby sa to v krajine predávalo. A čo sa vyprodukuje doma, to by malo rovnakú daň. Uplatňovala by sa na všetko, čo sa predá doma, pretože z nej majú prospech práve ľudia, ktorí tu žijú. Spotrebná daň však nie je exportný artikel. Ak produkt prechádza cez hranice, daň ho už nesprevádza. Každá krajina zostáva suverénna v rozhodovaní o svojom rozpočte a aj v jeho financovaní. Spotrebná daň je spravodlivou daňou globalizácie. Spravodlivá daň pre spravodlivý obchod. A tu bola vynájdená v podobe dane z predaja. Brühlovské terasy na brehu Labe v Drážďanoch. Gróf Heinrich von Brühl prišiel s myšlienkou odvodu zo všetkých predajov v krajine. O približne 200 rokov neskôr sa v Nemeckej spolkovej republike zaviedla podobná daň, ktorá sa však počíta úplne inak. Je to daň z pridanej hodnoty. Vytvára väčší priestor pre deľbu práce a je neutrálna z hľadiska hospodárskej súťaže. Na Slovensku a v Nemecku svojimi 19% tvorí najväčšiu jednotnú zložku daní. Vo Švédsku je približne 25%. Na vstup do EÚ je podmienkou. Je daňou budúcnosti. Je daňou zásobovania druhých a druhými. Jedným z tých, ktorí sa spolupodieľali na zavedení dane z pridanej hodnoty v Nemecku, je doktor Benediktus Hardorp. Nazývajú výdavkovou alebo spotrebnou daňou a podľa jeho názoru by to mala byť jediná daň. Najjednoduchšie by bolo mať iba daň z pridanej hodnoty. Potom už nepotrebujeme daňové priznania a tak ďalej. Všetkého toho sa potom zbavíme. Ak je však daňou už len daň z pridanej hodnoty, kde je potom čiastka oslobodená od daní? Pretože táto čiastka je vlastne pri vymeriavaní daní sociálnou zložkou. Pri dani z pridanej hodnoty každý v cene zaplatí rovnakú daňovú sadzbu, či je bohatý alebo chudobný. Ako do toho zakomponovať sociálnu zložku? Tak potom urobíme toto. Každému spätne vrátime časť DPH, ktorá pokrie jeho základné potreby.
Toto spätné vrátenie dane je základný príjem. Kruh sa uzatvára. Sme opäť pri základnom príjme. Nie však s otázkou, ako sa to bude financovať, ale ako nadobudne daň z pridanej hodnoty sociálny rozmer. Z DPH vyplýva základný príjem ako logický krok, ktorým sa do nej zakomponuje sociálna zložka v podobe vyplácania čiastky oslobodenej od daní. Že je táto čiastka nepodmienená, vyplýva takto samo zo seba. Ako by sa to konkrétne prejavilo? Prepočítajme si to. Predpokladajme, že základný príjem by bol 300. 300 eur. Tie by dostal každý. Ako vyplatenú čiastku oslobodenú od daní. Nezávisle na tom, koľko veľa zarába. Ak nezarábam nič, ostane môj celkový príjem vo výške 300 eur. Kto zarába 150 eur, bude mať celkový príjem 450 eur. Kto má plat 300 eur, bude mať so základným príjmom k dispozícii 600 eur a tak ďalej. Každý v tomto príklade dostane 300 eur daní ako základný príjem. A koľko potom človek zaplatí na daniach? Ak zdaňovanie práce odpadá a daň sa v podobe dane z pridanej hodnoty uplatní na výsledok tvorby hodnoty, tak bude činiť približne 100%. V spotrebiteľských cenách by teda približne polovicu tvorila daň. Kto kúpi niečo za 10 eur, zaplatí tak 5 eur daní. Kto má výdavok 300 eur, zaplatí pritom 150 eur daní. 300 eur daní ale dostal, reálne zaplatil minus 150 eur daní. Alebo inak povedané, reálne dostal 150 eur daní. Kto má výdavok 450 eur, na daniach pritom zaplatí opäť polovicu ceny, teda 225 eur. 300 eur dostal. Reálne zaplatil minus 75 eur daní, alebo inak povedané, po sčítaní so základným príjmom dostal 75 eur daní. Kto má výdavok 600 eur, zaplatí pritom 300 eur daní. A tak reálne nezaplatil nejaké dane, ale reálne ani nejaké nedostal. Až kto má výdavok vyšší, ako je dvojnásobok základného príjmu, platí reálne dane. Kto má výdavok 900 eur, zaplatí pritom reálne 150 eur daní. A tak ďalej. Nulový daňový bod sa nachádza pri výdavkoch, ktoré sú dvojnásobkom základného príjmu. Tu je prechod k progresii. Kto má výdavok 900 eur, ako daň z neho zaplatí 17% tejto sumy. Kto má výdavok 1500 eur, platí daňový podiel 30%. Pri ešte vyšších výdavkoch stúpa daňový podiel až na 50%. A rovnako dochádza k progresii aj na opačnú stranu. Sociálna progresia dane z pridanej hodnoty by prostredníctvom základného príjmu bola jednoduchá a predovšetkým účinná. Ľavica zvyčajne argumentuje proti spotrebnej dani tým, že je regresívna, že chudobní platia na daniach väčší podiel svojho príjmu, ak existuje iba spotrebná daň a neexistuje daň z príjmov. No daň z príjmov ani v tej podobe, v akej funguje dnes, rozhodne nie je progresívna. Bohatší ľudia totiž majú aj viac možností, ako časť svojich príjmov skryť alebo na ne uplatniť daňové odpisy. Kto si to môže dovoliť, minimalizuje svoj príjem pred zdanením tak, že zaplateniu dane z príjmov sa vie vo veľkej miere vyhnúť. Kto si to dovoliť nemôže, toho daň z príjmov zaťažuje. Nakoniec sa, ako sme videli, spolu s progresiou posúva v cenách ďalej, bez toho, aby tu základný príjem vytvárali sociálnu kompenzáciu. Daň z príjmov je už iba vytieraním zraku, alebo povedané inak, odvádza od pochopenia.
Takto to vyzerá, keď sa daň uplatňuje v jednej čiastke na hotový produkt. A takto, keď sa ako daň z príjmov započítava už do cien poloproduktov. Tu tvoria náklady na spolupracovníčky a spolupracovníkov takmer polovicu ceny. Vpravo by tvorili približne štvrtinu. Vľavo je práca pod tlakom vysokých nákladov. Tvorí najväčší podiel ceny. To znamená rýchle rozhodnutia o tom, kto je nepotrebný, všetci vyťažení až na hranicu znesiteľnosti a takmer nejaký priestor na skúšanie niečoho nového. Vpravo by existoval väčší priestor, menej stresu a skôr by bola možnosť pomýšľať na zamestnanie niekoho ďalšieho. Takto pôsobí daň z pridanej hodnoty na prácu. Základný príjem ide rovnakým smerom. Jedna časť základného príjmu je zaplatená už prostredníctvom existujúcej dane. Druhá časť spôsobí zvýšenie daní a ako základný príjem vrastie do príjmu zo súkromnej hospodárskej zárobkovej činnosti. Aj u tých, ktorí dodávajú polotovary a infraštruktúru. Všetky dane sa uplatnia na hotový konečný produkt, až keď už stojí pred zákazníkom. Keď teda toto latte macchiato stojí na stole pred zákazníkom, potom sa jeho cena zloží takto. Spodná tretina je cena za výrobu latte macchiato. Stredná tretina je cena za základný príjem. Vrchná tretina je cena za ostatné verejné výkony. A mimochodom, všetky ceny sú príjmom. Spodná tretina sú príjmy tých, ktorí sa bezprostredne podieľajú na tvorbe hodnoty. Horná tretina sú príjmy tých, ktorí na to vytvárajú rámcové podmienky a plnia verejné úlohy. Stredná tretina je základný príjem pre všetkých. A cena latte macchiato ostáva rovnaká. Zákazník nezaplatí ani viac, ani menej. Ale v porovnaní s dneškom by náklady práce v tejto kaviarni netvorili takmer polovicu ceny, ale približne šestinu. Spolupracovníčky a spolupracovníci by pritom mali rovnaký príjem. Dnes mínus dane, potom plus základný príjem. Základný príjem vrastá do existujúceho príjmu. Výška celkového príjmu sa nemení. Taký je princíp. V praxi je základný príjem novým východiskom pre vyjednávanie. Napríklad, ak v práci zarobím iba toľko, koľko je základný príjem, tak potom možno ostanem radšej doma. A budem sa starať o deti, ktoré tiež majú základný príjem. Alebo ma zláka hojdacia sieť. Nie v kancelárii, doma. V každom prípade, kto dá výpoveď vnútorne so základným príjmom, to môže ihneď urobiť aj navonok. A vybudovať si niečo vlastné, sám alebo s druhými. To znamená viac šancí pre lákavé myšlienky, než pre lákanie na príjem. Každý už totiž jeden príjem má a už s ním prichádza do práce. Tak sa potom možno pustiť aj do niečoho nového. A spýtať sa druhých, či sa nechcú pridať, pretože aj oni majú základný príjem. Možno však nechcem nič iné, než robiť svoju doterajšiu prácu aj naďalej. Základný príjem prispieva k väčšej rovnoprávnosti. Dáva väčšiu váhu mojim vlastným predstavám, ako má vyzerať práca. Skutočná spolupráca. A potom možno aj zamestnávateľ bude musieť k základnému príjmu pridať niečo navyše. V niečom sa zmení aj firemná kultúra. Aké vysoké budú potom zárobky, bude novým predmetom rokovania. Predmet rokovania však má mnoho tvári. Ak má v rodine príjem iba jeden z partnerov, ten druhý ho nemá vôbec a deti dostávajú iba detské prídavky, potom má z príjmu jedného partnera príjem aj druhý partner a deti. Základný príjem uvoľňuje príjem zo skupinovej spojitosti firmy a rodiny a zameriava ho smerom od demokratického celku k jednotlivej osobe. Základný príjem je emancipačný. Väčšia rovnoprávnosť aj v rodine. A lepšie šance na pracovnom trhu. Jožo a Jano sú kolegovia. Rovnaká firma, rovnaká práca, rovnaký príjem. Sme na Slovensku. 2000 eur, z toho sa dá dobre žiť. Záleží však aj na tom, koľký z toho žijú.
Jano má rodinu, ženu a dve deti. Predpokladajme, že základný príjem na Slovensku by bol 500 eur a predpokladajme, že deti by dostávali polovicu. Potom by mala Janova rodina jeho základný príjem plus základný príjem jeho ženy a detí. Spolu 1500 eur. Predtým musel Jano tieto peniaze zarobiť svojou prácou, aby bola rodina zaopatrená. Teraz by mohol ísť pracovať aj za 500 eur a mal by sa so svojou rodinou rovnako ako predtým. Jožo žije sám. No áno, má aj psa. Ale psi nemajú základný príjem. So svojím základným príjmom by mal Jožo to isté, čo predtým, ak by za svoju prácu dostal 1500 eur. To znamená, že Jano má teraz zreteľnú výhodu na pracovnom trhu. Pretože má rodinu, pretože existuje základný príjem, pretože má lepšiu vyjednávaciu základňu a svoju prácu môže ponúknuť o mnoho výhodnejšie ako Jožo bez toho, aby jeho rodina mala menej peňazí. Čo to teraz znamená pre výšku zárobkových príjmov? Nebude to tak, že za rovnakú prácu sa budú platiť úplne rozdielne mzdy? Nebude to ani tak, že výška mzdy sa bude orientovať iba podľa Joža alebo iba podľa Jana. Ustáli sa však na novej výške. A to v strede. Pri 1000 eur. Rovnaká firma, rovnaká práca, rovnaký príjem. 1000 eur pre Joža a pre Jana. Okrem tvorby hodnôt merateľných peniazmi však existuje aj tvorba hodnôt, ktoré sa peniazmi merať nedajú. To sú bezodplatné hodnoty, sociálne, kultúrne, ľudské hodnoty. Zavedením základného príjmu by sa tvorba bezodplatných hodnôt zvýšila. Napríklad v zdravotníctve. Starostlivosť z náklonnosti. Duchovná aktivita. Čas na ľudí. Vzdelanie, ktoré posilňuje. Slobodný výskum vo všetkých oblastiach života a slobodné podnikanie v oblastiach, ktoré vnášajú do sveta niečo nové. Činnosti, ktoré sa nedajú racionalizovať a často ani vôbec zaplatiť. Základný príjem by vytvoril aj voľný čas na zaoberanie sa tým, o čo vlastne človeku v živote ide. Poklesla by tým tvorba hodnôt merateľných peniazmi? Možno preto, že niektorí by potom do práce chodili iba 2 dni v týždni a vo zvyšnom čase by sa starali o svoju starú mamu, ktorá má tiež základný príjem. Pri dnešnom stupni automatizácie by to neviedlo k poklesu produkcie. V spoločnosti, ktorá by bola zdravšia, menej ustráchaná, sebavedomejšia a bohatšia na ideji, by mnohé nadobudlo novú hodnotu a umožnilo by sa mnoho ďalšieho, čo dnes zostáva iba v zárodku. Hospodárska dynamika by sa zvýšila a tým aj tvorba hodnôt merateľných peniazmi. Pre mňa je základný príjem nielen otázkou riešenia tej ekonomickej stránky života, ale je to pre mňa kultúrny impuls. Bo ľudia žijú v podstate za existujúcich súvislostí pod tlakom a strachom z budúcnosti, v strachu z budúcnosti a tým pádom ich kreatívny potenciál je uspatý. Čo dnes potrebujeme najviac? Dôveru. A čím vytrpíte najviac? Chladom. Je základný príjem výtvorom fantázie alebo rozumu? Myslím si, že je to racionálne a ekonomické. Prečo potom ešte nemáme základný príjem? Niečo, čo vedie náš život ako vnútorný kompas, je v rozpore s problémami a možnosťami, pred ktorými stojíme. Nie sme schopní to zosúladiť.
A keďže ešte nie sme tak ďaleko, aby sme si kládli otázku, či sú naše presvedčenia správne, či by sme nemali uznať, že naše presvedčenia už nezodpovedajú dobe, tak sa držíme toho, čo máme. To znamená, že o to silnejšie musíme všetko, školu, univerzitu, orientovať na zárobok. Pretože sa týchto starých presvedčení nechceme vzdať. Je to vlastne symptóm. Vyostrenie rozporu medzi starými predstavami, s ich možnosťami a novou situáciou, v ktorej sa nachádzame, je príznakom toho, že tieto predstavy už stratili platnosť. Dnes už viac nejde o to, aby tento systém, ktorý tu teraz máme, fungoval aj naďalej. Ide o to, že musíme vytvoriť alternatívy, ktoré sú viditeľné. Myslím, že myšlienka základného príjmu, aj keď začneme tým, že ju budeme praktizovať iba lokálne prostredníctvom regionálnych mien a tak ďalej, že táto myšlienka je veľmi dobrým príkladom alternatívneho usporiadania, aj keď nejde o niečo úplne nové a revolučné. Základný príjem nie je charita. Nie je to iba pomoc. Je to ľudské právo. Je to právo každého človeka podieľať sa na bohatstve krajiny. Je dielom senátora Supliciho, že v brazílskej legislatíve je už nepodmienený základný príjem zakotvený ako cieľ do budúcnosti. V akých krajinách je vôbec možné uvažovať o základnom príjme? Myslím, že aj v Egypte je to možné, len sa na to treba pozrieť úplne inak. Nemožno to porovnávať s modelmi vyvinutými pre Európu. Myslím, že je dokonca veľmi dôležité vidieť to a prispôsobiť aj Egyptu. Ako by základný príjem pôsobil na ľudí v Egypte? Zo začiatku oslobodzujúco. Najprv by sa vyslobodili z existenčnej núdze a neskôr by mohli úplne inak hľadieť do budúcnosti a rozmýšľať o možnostiach. Teraz im ide o holé prežitie. Pán Suplici, prečo sa tak zasadzujete o základný príjem? Pretože chcem nájsť pravdu. Chcem nájsť spôsob, ako odstrániť absolútnu chudobu. Vybudovať spravodlivú spoločnosť. Zlepšiť prerozdeľovanie príjmov. Dosiahnuť spravodlivosť a prispieť k tomu, aby raz prišiel deň, keď každý bude môcť zasadnúť za stôl bratstva, ako to povedal Martin Luther King vo svojom prejave I have a dream. I have a dream. That one dream today. So základným príjmom by sa mohlo začať u detí. Napríklad od ročníka 2000. A s deťmi vrastie základný príjem do spoločnosti. Začať však môžeme aj pri vlastnom príjme. Keď o ňom budeme rozmýšľať inak. Pri poskytovaní príjmu človeku neplatíme za jeho výkon, ale príjmom mu umožňujeme prispievať spoločnosti. Vaša práca, ktorú vykonávate a ktorú my všetci vykonávame, je vždy nezaplatiteľná. Príjem vám ju však umožňuje vykonávať. Začať so základným príjmom by sa dalo aj v niektorom regióne, napríklad na Kysuciach. Alebo v meste, napríklad v Rožňave. Nadácie môžu začať tak, že ľuďom poskytnú financie v dostatočnej výške a bez podmienok. Nadácie aj štát s jeho príspevkami. Existujú tu nástroje na financovanie slobodného duchovného života a sociálnej sféry. V centre pozornosti však takmer vôbec nestojí jednotlivý podnikavý človek, či už v sociálnej alebo kultúrnej oblasti. Naopak sú to žiadosti o financie, byrokratické štruktúry, kritériá, ktoré treba spĺňať. Takže individuum sa tu neberie vážne. Presne k tomu by viedol základný príjem. Individuum by sa bralo vážne.
Proti tomu sa obyčajne namieta, že práve individu sa nedá veriť, že väčšina ľudí nejaké vlastné idei nemá a že sám od seba nikto nič robiť nechce a nebude. Aké skúsenosti má v tomto smere vedúca Centra na podporu budovania si vlastnej existencie pre nezamestnaných vo Frankfurte nad Mohanom? Idei tu sú, iba že sú zasypané, často prekryté existenčným strachom a mylnými predstavami o tom, čo vôbec človek robiť môže, čo smie a čo chce. Som pevne presvedčená, že základný príjem by pomohol uvoľniť väčší potenciál. To znamená, že by sa to vrátilo aj hospodárstvu a spoločnosti. Otázkou je, aká veľká bude návratnosť investície, ak by existoval základný príjem. Myslím, že veľká. Veľmi veľká. A tak by sme s ňou mali začať. Táto investícia však ide všetkým, aj tým, ktorých vôbec nemám rád. Práve to pokladám za veľmi dôležité. Celý život som sa namáhal, študoval, ovládal sa, obmedzoval, len aby som si našiel nejaké zmysluplné zamestnanie a z ničoho nič si prídu títo mladí, ktorí sa vôbec nemuseli obmedzovať a zrazu majú dostávať peniaze len tak, to je predsa škandál. Myslím, že práve tento argument stojí za odmietaním základného príjmu. Keďže však takýto argument nevyzerá dobre a človek potom nevystupuje v kto vie ako priaznivom svetle, tak povie radšej áno, ale kto to bude financovať? Usilovali sme sa o to, aby sme prácu zmechanizovali, aby sme človeka oslobodili a teraz sa sťažujeme, že nemáme pracovné miesta. A nikto nepovie, áno, do paroma práve preto sme posledných 100 rokov tak ťažko pracovali, aby sme už takto pracovať nemuseli. To nehlása ani jedna politická strana. A to ma hnevá až k smrti. Jednoducho rozhodujúcim argumentom je potom celkom osobná pomstichtivosť. Nech to ostatní nemajú o nič ľahšie, ako som to kedysi mával ja. Základný príjem je pre ňu trňom v oku. A teda, ak sa od tejto pomstichtivosti oslobodím, neprospejem tým len základnému príjmu, ale vlastne aj svojmu zdraviu a svojej schopnosti byť človekom.